tradičnej európskej medicíne sú, poviem vám, skutočné poklady, veci, ktoré prežili celé storočia. A práve na jeden taký sa dnes pozrieme. Poďme si spolu rozobrať, čo presne sa skrýva za názvom smreková masť a prečo si ju naši predkovia tak veľmi cenili. Dobre, tak poďme rovno na to. Čo to vlastne tá smreková masť je? No, rozhodne to nie je len nejaký obyčajný krém. Tu je jedno kľúčové slovo, a k tomu sa ešte vrátime, a to je synergia. Je to celé o dokonalej tímovej práci prírodných zložiek, cielené na regeneráciu pohybového aparátu a pokožky. A presne táto myšlienka spolupráce je na tomto najzaujímavejšie. Viete, každá dobrá receptúra má nejaké svoje srdce, takéto jadro. A v prípade tejto masti je to úplne jednoznačné, je to smreková živica. Poďme sa teda pozrieť, prečo je taká dôležitá. Takže, smreková živica. Tá tu naozaj nie je len tak náhodou. Celé storočia sa považovala za jeden z najsilnejších darov prírody na vonkajšie použitie. Naši predkovia ju bežne používali na upokojenie unavených svalov a bolavých kĺbov. Pevne verili, že dokáže podporiť lokálne prekrvenie. A odkiaľ sa tá sila berie? No, je doslova nabitá aktívnymi látkami, ako sú terpenoidy a živicové kyseliny. Dobre, živica je síce kľúčová, to je jasné. Ale sama by to všetko nezvládla. To skutočné kúzlo sa ukrýva viete kde? V synergickej zmesi olejov. A pozor, toto nie sú len nejaké pasívne nosiče. Vôbec nie. Sú to aktívni hráči, ktorí tvoria dokonale zohratý tím. A presne tu vidíme ten tím špecialistov v akcii. Každá bylinka má svoju úplne presnú úlohu. Máme tu ľubovník, ktorý sa zameriava na regeneráciu a upokojenie. Potom pamajorán, ten je známy svojimi relaxačnými účinkami, pomáha uvoľniť napätie. A levanduľa, tá nielenže podporuje pokožku, ale zároveň tak akoby harmonizuje a zjemňuje tú intenzívnu silu živice. Všetky spolu tak vytvárajú efekt, ktorý je oveľa silnejší, než keby sme ich použili každú zvlášť. Dobre, takže zložky už poznáme, teraz je čas pozrieť sa na to, ako táto premyslená receptúra vlastne fungovala v reálnom živote. Kedysi a aj dnes. Tak si položme otázku, kto boli vlastne tí ľudia, pre ktorých táto masť nebola nejaký luxus, ale každodenná nevyhnutnosť? Odpoveď nájdeme u ľudí, pre ktorých bola tvrdá fyzická drina, no jednoducho denným chlebom. Pastieri na holiach, drevorúbači v lesoch, remeselníci vo svojich dielňach, tí všetci potrebovali naozaj účinnú pomoc pri regenerácii. A presne preto bola smreková masť takou stálicou v domácich lekárničkách, hlavne v horských oblastiach Európy. A viete, čo je na tom fascinujúce? Že hoci sa naše povolania zmenili, naše telá čelia veľmi podobným výzvam. Či už je to nejaký diskomfort po intenzívnom tréningu, stuhnutý chrbát z kancelárie, alebo len potreba uvoľniť napätie, ten základný princíp pomoci zostáva úplne rovnaký. Je to, ako by si tú minulosť podávala ruku so súčasnosťou. A toto všetko nás privádza k takej záverečnej a asi najdôležitejšej myšlienke, a to k tej inteligencii, ktorá sa skrýva za dokonale vyváženým zložením tejto masti. To kľúčové zistenie je, že tu naozaj nejde o nejaké náhodné zmiešanie čo najviac bylín. To je častý omyl, taká tá predstava, že čím viac, tým lepšie, ale skutočný princíp je, verte mi, oveľa sofistikovanejší. Je to vyvážená formula, kde každá jedna zložka plní svoju špecifickú úlohu a podporuje tie ostatné. Vôbec tu nejde o kvantitu, ale o inteligentnú spoluprácu. A táto myšlienka to vystihuje úplne dokonale. Cieľom nie je len tak pridať viac bylín, ale vytvoriť prípravok, kde sa jednotlivé zložky navzájom podporujú a vlastne umocňujú ten celkový efekt. Je to filozofia, ktorá ukazuje na naozaj hlboké pochopenie toho, ako funguje príroda. A to nás privádza k poslednej myšlienke na zamyslenie. Smreková masť je len jeden príklad. Ale koľko ďalších tradičných receptúr, možno aj dávno zabudnutých, je postavených na presne tomto inteligentnom princípe funkčnej synergie, kde ten celok je naozaj oveľa viac ako len súčet jeho jednotlivých častí. To je otázka, ktorá nám ukazuje, že múdrosť našich predkov tu stále je a možno len čaká na to, kým ju znova objavíme.